Ty vieš čo, mám problém. Aký? Žena chce sex už len na netradičných miestach. Napríklad? Najnovšie ju to láka vo výťahu Národnej banky. A je to vôbec reálne? Je tam prísna ostraha. Tak to bude tvrdý oriešok. Žena pozná riaditeľa. Takže to vybaví. Áno, ale bezo mňa. Moment, ale tak sa mi zdá, že ťa veľmi do sexuálnych hrátov nezapája. Aj minule chcela sex na sedačkovej lanovke na lyžovačke. No vidíš, tak to nie je zlé. No hej, ale akurát keď som bol na vecku, tak odišla na lanovke za horským vodcom. Kamaráde, ale tak toto mi prípada jak permanentná nevera. Aj minule boli sme v Demenovskej ľadovej jaskyni a vyzeralo to nádejne. No vidíš, konečne. Ale kdeže, objavil sa tam sprievodca. No tak si ho mal skopať rovno do jazierka. No bohužiaľ, skopal on mňa. No áno, je to jasné. Chce mať sex na netradičných miestach, ale nie s tebou. Že by? Ja som si myslel, že to je len náhoda. Ale však sa už zobuď, však vidíš, že je schopná ťa podviesť aj pred tvojimi očami. Možno máš pravdu, preto minule chcela sexovať v lietadle. Fú, tak to nie je zlé miesto. No áno, ale tá mrcha chcela sexovať v kokpite s kapitánom.